Zdravím všetkých pri tomto videu, s vami je Jojo.sk a dneska si natočíme návod, ako zložiť motor na Babete 210. Pôjdeme krok po kroku, ja dúfam, že sa vám video bude páčiť. Ak áno, dajte like, odber alebo koment. No a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Mám tu pripravené kartre, ktoré budem nahrievať na pecu. Momentálne nemám ani plynový horák, ani teplozdušnú pištoľ, dá sa to aj na pecu spraviť. Mám tu ložiska ZVL, to sú asi najlacnejšie ložiska. Potom máme aj FAG, SKF, ZKL a tak ďalej. Ja dám ZVL. No a ja si myslím, že môžem ísť na to. Takže zoberiem si blok a budem nahrievať teraz toto veľké ložisko. Musíme to poriadne rozohriať, aby nám tam ložisko ľahko vošlo. Môžeme to aj z druhej strany ohriať. Tak, jedno ložisko máme na mieste, ľahko nám tam vošlo, netreba po ním extrémne biť, iba tak zľahka, ako ste videli. Takže jedno ložisečko máme. Je to dosť horúce. Teraz si dáme ďalšie a to si dáme ložisko na kľuku a si dáme nahrievať túto plochu. Z jednej aj z druhej strany, aby to bolo poriadne nahriaté, aby nám tam ložisko mohlo ľahko vojsť. Už sa nám z toho dymy, takže dáme ďalšie ložisko. Hopa, vyskočilo. Dobre, ložisko nám tiež zľahka vošlo, ľahko sa nám točia. No a ideme si dať ešte ďalšie ložiska, toto necháme zatiaľ vychladnúť. Mám tu ďalší blok. Dobre, ja si myslím, že to máme už nahriaté. Takže vložím ďalšie ložisko. Ľahúčko nám vošlo bez odporu. Teraz si dáme ložisko výstupného hriadeľa. Dobre, z bloku sa nám už dymi. Takže vložím, tam ložisko. Ložisko tam ľahko vošlo. No a ložiska už máme v kartroch. Nechám ich ochladnúť, no a tak budeme pokračovať. Ložiska v kartroch máme nalisované. Potom na toto veľké ložisko ešte ide segerka. Veľká. No, teraz by som si mohol poskladať prevodovku a celkovo ten spodok motora. Takže dám si tam výstupnú hriadeľ, ktorá ide takto. Sú na nej dva segerky. No a teraz si musíme nahrieť zase ložisko, aby nám tam ľahko vošla tá hriadeľ. To by mohlo stačiť. Teraz si tam dám hriadeľ. Takto ľahučko sa nám točí. No, hriadeľ by bola. Tu potom ide ešte segerka z druhej strany, to si ukážeme. Jak bude guferko, tak to ľahučko. Teraz si nahrajem toto ložisko, do ktorého ide kľuka. Zase takto. Kľuka tam pôjde takto. Beriem blok. No, kľuka nám tam ľahko vošla, ľahko sa nám točí. Takto máme zatiaľ motor poskladaný. Kľuka nahodená, výstupné kolečko nahodené. Teraz tu ide jedna segerka, druhá segerka. Potom na toto ozubené koliesko ide tu podložka. Takže jedna segerka, druhá segerka, podložka, koliesko.
Takto. Ľahučko sa nám to otáča. Teraz tam ide predlohová hriadeľ. Tá ide takto. Tu je bronzové púzdro, ktoré som nemenil, lebo nemá nejakú voľu, takúže veľkú, takže netreba ho meniť. Predlohová hriadeľ, potom na ňu ide takáto maličká podložka. Takto. No a potom ide takéto koliesko, ktoré má vybranie. Tu má vybranie, tu je rovina. Toto koliesko ide takto, týmto smerom s tým vybraním vonku. Takto. No. A teraz sa to všetko musí ľahko otáčať spolu. Takto nejako. Takže to by bolo. Trošku si tam dám aj oleja prevodového. No. To by sme mali poskladanú prevodovku. Teraz si dáme na vrch horný karter. To je tento, ale ešte predtým, než tam dáme karter, musíme si dať tesnenie. Mám tu tesnenie, ktoré si natrem olejom alebo vazelinou. Tesnenie som si natrel prevodovým olejom. Takže dáme si ho takto, aby sedeli drážky. Nie drážky, ale diery na šruby. Tesnenie máme na mieste. Teraz si nahrejeme toto ložisko zase na peci. Zoberiem si blok. A ľahko. A teraz, keď máme motor zložený, dáme si tam šruby. A môžem ich pomaly po jednej posťahovať. Motor som si všetky šruby podoťahoval, ešte si motor sadol. Nechcela sa točiť kľuka. Keď sa nechce po zlisovaní točiť tak ľahučko kľuka bez odporu, tak musíte zobrať nejaké drevo alebo hliníkovú trúbku, priložiť a pobúchať pod tým. Preto drevo, aby ste si nezničili túto plochu. Takže tu tak okolo tých ložiskoch z jednej strany aj z druhej strany od magnetu pobúchať a potom sa vám kľuka bude takto ľahučko točiť. Ja si ešte ložiska premazujem. Takto, aby to všetko ľahučko chodilo. Dobre, teraz si dáme guférka, no a budeme ďalej pokračovať. Teraz si dáme na motor guféra. Prvé začnem asi tým najväčším. Tu takisto treba namazať ho znútra. Položím ho. Musí nám tam pekne vojsť. Nebijeme silno, aby sme si takisto nepoškodili blok. Guférko tam máme. Takto.
jedno zarovno s tou hranou, tak toto musí hlicovať. Teraz ďalšie guferko. Takisto natrieme a tu na kľuku. Musíme ho tam zatisnúť a potom už iba jemne doklepať. Takto. Guferko máme na mieste. Kľúbka sa nám ľahko točí. No, idem na druhú stranu, takže motor si pretočím. Takisto gufero na kľuku maznúť olejom. Zatlačiť ho tam a z každej strany podoťukávať. Posledné gufierko na motore. Zatlačím. Motor máme zložený, spodok motora, teraz si poskladáme piesť, válec, hlavu, no a tak. Mám tretí výbrus, piesť ide, šipka ide smerom dole ku výfukovému kanálu, takto. Takže šipka dole, tak. Potom niekedy je šipka naopak. Takže riadíme sa, tu máme zámky v piesných kružkoch, jeden, druhý a tie idú dole, ku výfukovému kanálu. Aj šipka nám ukazuje dole, takže takto to ide. Teraz si dáme ložisko do ojnice. Buď máme klietkové ložisko, alebo sypané ihličky. Natriem ho olejom. Rovno takto namočím, vložím ho do ojnice. Takto. Teraz si tam dáme piestik. Takže ako som hovoril, šipka dole. Tu sú tieto zarezy, zámky v piesných kružkoch, ktoré idú dole. Takže takto. Dám si tam piesný čap. Tiež namázať ho treba. Takže takto, piesť, šipka dole. Tu mi ani stlačovek v piesných čapoch netreba. Stlačovek v piesných čapoch ste mohli vidieť v prvom dieli, kde som motor rozoberal. Tak tam som mal vytlačovak, stlačovak v piesných čapoch. Teraz mi ho netreba, lebo čap ide ľahko. Takže nasadzujem šipka dole, zámky dole. Takto. Ľahúčko nám to prešlo. Teraz si tam dám poistky. 2 takéto. Pieste sú drážky na poistky. Poistka nám tam musí zaskočiť, takže jedna strana by bola. Teraz si dám druhú. Takto poistku mám na mieste. V drážke jednu aj druhú. No. A teraz si môžem dať tesnenie válca na motor.
ktoré tiež natrieme olejom. Z jednej aj z druhej strany. Takto. Zo začiatku možno ide trošku ťažšie, než prejde cez zavity. Tak tesneničko máme na mieste. Teraz dáme valec. A to tak, že šipka ide dole, zámky piesných krúžkoch máme dole. Nastavíme si ich. Piesné krúžky na zámky. No a budeme dávať valec. Takže musíme to robiť dvaja, jeden drží motor a druhý dáva valec. Takže valec smerom takto, výfukový kanál a zámky v piesných krúžkoch musím si nastaviť. Takže valec natriem tiež olejom, aby všetko ľahko chodilo. Takto. No a teraz ho tam budem sa pokúšať dávať. No a piestik a valec máme vo vnútri. A teraz ešte to vyskúšam. Dobre. Teraz môžem dať hlavu na vrch. Hlava trošku buchnutá, takže nasadím hlavu. Potom idú podložky, perovky a matky. Takže teraz si idem pošrubovať hlavu. A hlavu doťahujeme do kríža. Teraz iba zľahka prikrútim. Hlava je na mieste. Takže takto nejak vyzerá zatiaľ motor. Teraz si môžem nahodiť magnet. Takže mám tu rotor. Tu na kľuke ide taký kolíček, ktorý tam vložím. Dobre, založil som si kolík. Teraz tam dám rotor. Takto a už iba šrubku. Takže dám si tam šrubu. A môžem prišrubovať. No, dostali sme sa ku spojke. A takisto staré gufero zo spojky vyberiem. A dám tu nové. Očistím si to trochu. Takto. Nové gufero takisto namážem olejom. Zatlačím. Môžem ho takisto podoklepávať. Takto. A teraz si ešte očistím bubon znútra s riedidlom, odmasní to.
Dobre. Odložím bubon. Treba s ním potočiť, aby nám tam zaskočil. Druhý raz. Teraz máme bubon na mieste. Teraz si tam dáme čeľuste. Ja mám ťažké nové, trochu som ich obrusil, aby neboli kockaté tie. Toto už je zvaraný ten unášač. On tak originál nie je. Takže vložím zase, musí to tam cvaknúť. Takže idem si tam poskladať teraz spojku, tenký krúžok. Mne to tam trošku horšie ide, lebo mám tam tie zvary. Takže tenký krúžok. Teraz pôjde gumená gumička. Gumička je na mieste, ďalej ide tenký krúžok. A nakoniec ide takýto hrubý krúžok. Spojku mám zloženú, akurát som tam zabudol dať ešte tento unášač, takže musím ju vybrať a dať tam tento unášač. Takže dal som dovnútra unášač, zabudol som ho tam dať. Neviem, jak sa mi to mohlo stať. Ďalej ide tam takáto vec. To je unášač, malý unášač. Malý unášač. Dobre, malý unášač mám na mieste. Teraz tam ide veľká podložka. Ďalej tam ide krysý plech. A nakoniec matka. To je zloženie dvojkovej spojky. Takto si tu zoberiem kľúč z druhej strany a môžem si to dotiahnuť. A teraz by sme mali zloženú dvojkovú spojku. A teraz ideme skladať štartovaciu a rozbehovú. Mám tu štartovací bubon, do ktorého tiež pôjde nové gufero, takže starý vyberiem. Staré som vybral, teraz tam dám nové, ktoré takisto znútra namažem. Nové guférko. Jemne doťuknem. Dobre, takže poskladáme to tak. Tenúčka podložka ide tu. Ďalej tu idú dva ložiska. Takto. No a remeň. A už iba točím. Založím. Ľahko sa to otáča. Teraz si tam dám tento bubon rozbehový. A tak tu ide podložka. Dobre, tu ide podložka. Momentálne podložku nemám, tak iba tak na ukážku.
Ide tu iná podložka, takže pôjde podložka a bubon a matica, ktorú potom už iba dotiahneme. Tak si to chytím, tak dotiahnem. A teraz podložku nemám, tak nebudem to doťahovať, lebo aj tak to budem musieť rozobrať, lebo mám tam nesprávnu podložku. No, spojku by sme mali zloženú. Teraz sa presunieme na druhú stranu, kde si poskladáme ozubené koliesko. Takže môžeme ísť na to. Takže presunieme sa k ozubenému koliesku. Tam je segerka, tak ide podložka, ozubené koliesko a potom ide tento pliešok a nakoniec ide tiež segerka. Segerku mám tam, potom ide táto vec, neviem jak sa volá. Proste to je voľnobežka na šľapanie, kde sa to prepína. Takže ide toto. Musím si to tak natočiť. Tak. Teraz ide spružinka, taký kužeľ. Potom ide táto podložka. Podložku si zatlačíme. Potom ide ďalšia poistka, ktorú už iba zatisneme. Takto to nejak funguje. Teraz mám na bicykel a kolečko sa nám ľahko otáča. A teraz mám motor v zabere. Takže sme na konci videa. Keď sa ti video páčilo, daj like, odber a ja dúfam, že ťa moje videá bavia. Ešte ich bude, takže nejak tak sme sa dostali ku koncu motora. Potom už iba si nahodíme státor, to už ukazovať zatiaľ nebudem. Kryty, no a motor máme pripravený na sezónu. Takže dúfam, že sa ti video páčilo. Budem rád, ak mi dáš like, odber, koment. No a čaute, ja sa s vami lúčim. Čaute.